Ste porádny dovezli. Môže byť? Bači nebol? Kristušák. Kurva, dobre. Daniel! Tuším defekt, Igor. Hovoril, že budeš mať robotu. Štefo Kanka. Ale minulý rok takisto. Takisto, čo? Taká veľká gula sa z tej duši spravila tuto vedľa mlynu, jak išli, až tuto ho praskli. Ale toto, že je defekt, že zdaleka. Toto keby tu voda dal. Jana je v aute? Čo do toho? Voda vydaví. Na druhej strane, vedľa mňa. Prvý čo bol, tak to dáme, že čo si sa mali pozvájať, tak to vyberalo. To boli oveď. To boli jak sú steny. Víš, ošo. Plinár sa naučil, ne? Plinár? To čo, videl si ty kontrvelce? Alebo videl si ty kontrvelce? Zastav! Krížom! Ja vyskočím! Zastav! Krížom! Jedo. Plinár, máš to v krvi, Plinár? Môžem ísť tebe robiť, ne? Poďme sa nájsť, alebo čo? Poďte si dať guláš, chlapci. A kde je guláš? Zostalo niečo pre nás? Tu je, ešte celý kotel je ďalší. Tak pôjdeme, no? Poďte si zajesť, aby ste sa posilnili. Taký ma ešte nevozí. Mali ste dlhú cestu až z Limbachu, že vraj. No, to teda bolo. Pána breha. Všetky kolená nohte mám voľné. Poškrete. Poďte si dať. Ideme robiť, aby sme boli čo náskôr. Poďte si zajesť, jasné. Nech to za svetla ešte postavíme. Aha, Toto? Malý je, ne? Malý je, ne? Malý je, ne? No poďte na ten guláš, tak nestojme tu. Dá sa najkým sadnúť? Nie, že piť chutí, ale jak vám chutí jesť? Vy ste najdôležitejší, tak musíte si zajesť prvé. Ale tam nič nerobil, ako to treba zapísať. Najmä čo robil bol Peťo Packa. BDRB. Áno, Nebolo jeho, tak. nič tu není. Bez toho by to nešlo. A ešte Ferenc. Ferenc vyhľad ako. Na zadních kolesách, keď ho chceme, však bodaj by ne, taký.
Má aj teda, keď to celý vytáhne. Dobre, zdraví. Dobre, zdraví. Už som myslel, že ani nedojdete. Ja si to nenechám. Ale už daj dál, nedávať nám. Každého trošku, aby sme mali pamätku. Budeme to premietať, keď bude taká nejaká príležitostná akcia. Neverím. Neboj sa nič. Treba ten ohňostroj večer natočiť. Máme aj ten minuloročný na fotkách. Žeriav už je naštartovaný. Podaj mi ten To dostane na internet, do Anglicka. Ja som tam mal 20. Som kierať doma.